leto už odchádza pomaličky, je sklonka leta, to mám najradšej, to obdobie je nádherné, lebo už začína fúkať ostrnisk a už konečne bude zima. A je to krásny čas, pretože všetko je plné slnka. Tieto broskyne tento rok sú naozaj úplne plné toho najlepšieho slnka. Už či už to zjete alebo nezjete, to je jedno. Ak vôbec nie je zlý nápad urobiť si broskyňový džem. Vítejte u ďalšieho dobrého nápadu. Dobre sa oddelujú od kvostky, sú mäkké už, vidíte. Tak dáme také kilo aj niečo broskyň. Trošku ich nakrájam, aby sa to rýchlejšie pustilo tá šťava. Aby bol ten džem rýchlo hotový, to je otázka pol hodiny a máte to vybavené. Ja tam dám tretinu cukru, takže mám tu niečo cez kilo, kilo aj pol to skoro je a dám tam želirovací cukor. Môžete dať aj normálny. Cukr nám často nenabízí víc než kalorie. Ale tam veľa pektínu nie je, takže to pekne zasypem. Môžete to nechať kľudne odpočinúť na hodinku, na dve. Aby sa vám tam pustila šťava, ale nemusíte. Tak poďme na to, ideme s tým na šporák. Broskyne sú plné vody a cukru a tá šťava sa pustí hneď. Takže keď to začne naozaj variť, tak to necháme tak 10 minút. Potom to pomixujeme, dáme tam ešte nejaké maškrty a dáme do pohárov a hotovka. Takže už sa to pomaličky chýli ku koncu. Pridáme vanilkový cukor, aby to dobre voňalo. Na bytce sú rôzne vône. A pridáme tam pektín. Poriadne premiešame a dáme tam trochu citrónu, lebo viete, toto ovocie je strašne sladké. Takže ono je dobre, keď sa to trošku osvieži. No a ešte povaríme, teraz to krásne zhustne a potom to zmixujem. Ideme to trochu pomixovať. Test toho, že či je džem už dobrý, je taký, že si dáte na taký studený tanierik malú lyžičku a keď to stuhne, viete, ako zlakne sa, tak už to je dobre. Čuduj sa svete. Aha, krásne zhustlo. Poháre vysterilizujte, normálne ich vyvarte jak detské fľaše, pretože tam sa objavuje sem tam nejaká taká pleseň a kadečo a to fakt nie je dobré. Džemy musia byť úplne sterilné. Aj toto, čo tu mám, túto srandu, aj tu som vyvarila vo vode, jak detský cumel. Dobre zatvoriť, otočiť dole hlavou, tak, a nechať vychladiť. A máte vybavené. A v zime, pekne na raňajky s vianočkou a s maslom, nič lepšie na svete nie je ako toto. A spomeňte si, aké to bolo krásne leto tento rok. Plné slnka, tuto v broskyniach.